Dobrý deň, dnes si povieme niečo o líčení, ktoré vám pomôže každý deň sa upraviť na odchod z domu tak, aby ste boli dokonale naličená za veľmi krátky čas. Zároveň si povieme niečo o trendoch líčenia jar-leto 2014. Základom dokonalého líčenia je kvalitne vyčistená pleť, krásne prehydratovaná s ľahkým make-upom. Líčenie vám môže výjsť s menším tréningom ráno na 10 minút. A teraz si ukážeme ako na to. Kvalitne vyčistená pleť znamená ako čistenie zubov ráno večer, takisto čistenie vhodným čistiacím prípravkom, gelovým alebo krémovým podľa typu pleti. Druhým krokom je kvalitná hydratácia. Pokiaľ máte dámy šupinky medzi obočím alebo okolo nožteka, tak tá kvalitná hydratácia tam trošku pochybí. Odporúčam gélovú hydratačnú masku, ktorú je vhodné používať 2-krát do týždňa, aby tak pleť dosiahla skutočne kvalitnú hydratáciu. Dvojčkou k čisteniu je hydratačný krémik, ktorý nanášame na pleť po vyčistení. Posledným krokom je make-up. Výber make-upu nám robí niekedy problémy v tom, že si veľmi ťažko vieme nájsť svoj správny odtieň. Pri výbere make-upu je veľmi potrebné denné svetlo a nanies si vzorku make-upu na rozhranie tváre a krku. A pokiaľ nám ten make-up krásne splynie s tvárou aj s krkom zároveň, tak to je správny make-up, ktorý koriguje spotom našej pokožky. Make-up na rozdiel od čistenia a krémiku sa nanáša smerom od stredu tváre do strán do stratená. Pokiaľ sa rozhodujete medzi tým, či si vybrať svetlejší alebo tmavší odtieň make-upu, je stále lepšie prikloniť sa tomu svetlejšiemu. Nielen kvôli trendom, ale aj kvôli tomu, že svetlejší make-up rozžiari tvár a uberá na rokoch. Pokiaľ máme na pleti drobné nedostatky ako červené žilky, kruhy pod očami, použijeme rozjasňovač, ktorý krásne pozakrýva. Pokiaľ sú tie nedostatky viditeľnejšie, tak použijeme korektor. Pre trvácnejší make-up použijeme fixačný gel pod make-up, ktorý nám jednak zvláčne krásne pleť a oddelí nám make-up od pokožky, takže sa nám nestane, že počas dňa sa po obede kedysi stráti. Súčasné trendy líčenia uprednostňujeme zlatisté líčenie. Neznamená to však, že použijeme bronzer, z ktorého bude pleť vyzerať tmavo a opálenie. Práve naopak, zlatistý nádych dodá pokožke žiarivosť a krásny odlesk. Pri použití farby na líčka sa uprednostňuje prirodzená červeň. Farbu na líčka nanášame v jemnúčkom rúžovom odtieni a musí to skutočne vyzerať veľmi prirodzene. Preto sa nanáša smerom od stredu na lícne kosti. Základom je kvalitné roztieňovanie. Farbou na líčka môžeme jemne prebehnúť časť nad spánkami. Nové trendy líčenia nám umožňujú širokú škálu pastelových farieb na líčka. Od modrastej, zelenkavej, cez žltú, marvulkovú, fialovú a ružovú si môžete vybrať skutočne to, čo vám uľahodí. Pokiaľ máte rada sypé farby, kľudne si vyberte, ktorá sa vám najviac páči a naneste si ju na pohyblivé viečko. Nemali by sme zabudnúť ani na drobné záhybíky, ktoré sa nám krásne odkryjú, pokiaľ si jemne pozdvihneme časť pod obočím. Pokiaľ nemáte v obľúbe trblietavé očné tiene, spokojne ich môžete pretrieť
svetlejšou, matnou farbou. Budú pôsobiť nežnejšie. Farebný tieňik nanesieme aj jemne medzi mihaničky na spodné víčko. Pri takomto type líčenia dominujú očné linky. Očné linky či už v čiernej, bielej, tyrkysovej, krásnej fialkovej sú absolútnym top v trendoch. Očné linky odporúčam gélovej podoby, pretože sa veľmi ľahko nanášajú. Dajú sa krásne tvarovať a nikdy s nimi líčenie nemôžete pokaziť. Pokiaľ chcete dosiahnuť čo najväčší objem mihalníc, môžete použiť dve maskary, každú rozdielného druhu, ktoré sa na seba navzájom navrstvia a tým pádom vytvoria väčší objem a dlhšie mihalničky. Pri líčení našej modelky sme zvolili výraznejšie líčenie viečok a preto na ústa volíme gelový lesk na peri. Gelový lesk na peri vytvára prirodzený taký mokrý vzhľad na tých perách. Uprednostňujem ho pred klasickými leskmi na pery v tom, že má dlhotrvajúci účinok a je transparentný. Tým pádom pôsobí nevtieravo na pery. Pokiaľ máte prirodzene sklon k tomu, že sa vaša pleť počas dňa preleskne, kľudne môžete použiť na záver celého líčenia transparentný puder. Je priesvitný, jemnúhy a zabraní lesknutiu pleti. Správne odväčšovanie očí začína smerom od hora, smerom dole. Podržíme trošku na mihaničkách, nech má čas odväčšovať pôsoby a stiahneme ho smerom dole. Tým pádom zabránime, že sa tie mihaničky budú strapateť správa doľava a spodok od hodičko dovnútra. Zabudnite na pohyby smerom von. A pokiaľ sa vám spraví taká krásna makula okolo očí, tak ju krásne viete zmazať plochým tamponom.